Wow. Čo odo mňa chceš? Nič, len som ti chcel povedať, ako ťa mám rád. Ako ma máš rád? Áno, nemám právo povedať ti, že ťa mám rád. Hej, ale... Vlastne ja ťa mám rád. No dobre, chlapci. Dosť bolo emócií. Čo chceš? Prečo si myslíte, že za každým prejavom lásky sa niečo skrýva? Hovor tomu skúsenosť. Ale vedia, môžem objať svojho otca, kedy chcem, nie? Dobre, Oli, to je pravda. Čo chceš? Nič. Nemá brigádu. Bude potrebovať peniaze. Ja si myslím. Ale ja fakt nič nechcem. Tu máš. Ale ja to nepotrebujem. Ale ja viem, že nepotrebuješ, ale vezmi si. OK, ale neobjal som ťa preto. Ďakujem. Nemá za čo. Tak toto bola manipulácia na jednotku. To treba Olimu uznať. A nechaj tak. Keby prišiel a na rovinu si pýtal peniaze, tak podpadíka nejde. Takže som dobre obišiel.